Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na dnešnom tlačovom briefingu Združenia miest a obcí Slovenska po rokovaní predsedníctva z MOS problematike financovania samospráv. Odovzdávam slovo predsedovi z MOSu, pánovi Jozefovi Dožikovi. Nech sa páči, pán predseda. Ďakujem pekne, senes, dámy a vážení páni, pre mňa pekný deň. Poradí ďakujem za to, že ste prijali pozvanie na dnešnú tlačovú besedu. Dnes sa nás tu zišlo práve 30 primátorov a starostov z celého územia Slovenskej republiky. Diskutovali sme o viacerých témach, ale tá kľúčová nosná je pretrvávajúci nedostatok finančných prostriedkov, ktorý bol jasne kvantifikovaný v požiadavkách Združenia miest a obcí Slovenska, ktoré vychádzajú z hľadiska tých chýbajúcich zdrojov na úrovni 500 miliardy eur, pokiaľ ide opatrenia, ktoré v minulosti boli prijaté, ochudobnili občanov a samosprávy. A zároveň tá kompenzácia na tento rok, pokiaľ ide o výnos daní z príjmov právnických osôb, je na úrovni 236 miliónov. Minulý rok to bolo 228 miliónov, to znamená, že potrebujeme výrazne viacej než týchto 236 miliónov eur. Zároveň treba povedať, že som informoval kolegov za celý rokovací tým, ktorý sa zúčastnil rokovania s ministerstvom financií, že sme navrhli aj nejaké čiastkové riešenia, ktoré neznamenajú systémové opatrenia, ale znamenajú aspoň krízovú pomoc v nasledujúcich týždňoch a mesiacoch a máme rozjednané dve opatrenia. To prvé opatrenie znamená zmenu zákona o rozpočtových pravidlách, kde sme požiadali ministerstvo financií na úrovni pána ministra a štátneho tajomníka. Sme v jednaní a verím, že dojdeme k zhode a tento zákon bude novelizovaný tak, aby sme najneskôr na konci apríla, respektíve začiatku mája, mohli konštatovať, že pri zmene zákona o rozpočtových pravidlách budú uvoľnené pravidlá tak, aby rezervný fond, ktorý je viazaný len na kapitálové výdavky, mohol byť použitý na bežné výdavky, pretože práve v bežných príjmoch máme ako samosprávy veľký problém. A pokiaľ ide o tie rozdiely v tom, že koľko financií sme dostali za prvý kvartál v porovnaní s tým minulým rokom, tak musíme povedať, že je tam reálny pokles. Treba ale povedať, že kvantifikujú to tak z hľadiska tých čísel, ktoré máme z ministerstva financií, že mali by sme byť v pluse, ale zhruba o 7 miliónov eur, čo predstavuje 1 promile. Výhodou tohto 1 promile je, za toto vám nikto nezoberie vodický preukaz, ale pravdou je to, že 1 promile zvýšenia dane z príjmov, výnosu dane z príjmov fyzických osôb znamená, že my nevieme v čase stále ešte prebiehajúcej inflácie a v čase, kedy musíme naplno platiť tie zvýšenia miest, ktoré sme mali zákonom dané jednak v januári minulého roka a potom v septembri, plus raz výdavkov zagarantovať plnenie všetkých úloh, ktoré dnes samospráva má. To znamená, že my dnes potrebujeme uvoľniť pravidlá, aby sme rezervné fondy, to, čo sa nám podarilo v minulosti aspoň šťastí usporiť, teraz minúť, ale zároveň to bola veľká diskusia o tom, či toto je tá správna cesta, keďže nám chýbajú zdroje a máme obrovský modernizačný dlh, aby sme tých pár eur, čo máme v rezervných fondoch, minuli na bežné výdavky, keďže tá situácia skutočne je veľmi závažná v každej jednej obci a v každom jednom meste. A toto je cesta, po ktorej momentálne kráčame a chceme dosiahnuť zhodu práve preto, aby sme si dokázali aspoň čiastočne pomôcť v tej najvyhrotenejšej situácii. Ďalšia dôležité opatrenie je to, že rokujeme o tom, aby tá kompenzácia po výške 236 miliónov eur ako výnos dane z príjmov právnických osôb, ktorý bol definovaný ako čiastočná kompenzácia tých výdavkov pre štátny rozpočet a výnos podielovej dane pre obce a mestá, bol vyplatený jednorázovo. To znamená, že takto sme dosiahli dohodu aj počas minulého roka s vládou, ktorá teda bola v demisii, ale tedy sme sa dohodli, bola to naša požiadavka, aby to bolo jednorázové. Tú tému sme opäť otvorili preto, aby sme dokázali aspoň na apríl, na máj, možnože na čas júna zagarantovať to, že trošilinku dôjde k optimalizácii tej príjmovej časti rozpočtu a veríme, že teda v tých nasledujúcich mesiacoch jún, júl, august dôjde aj k istým opatreniam, ktoré budú znamenať nejakú pozitívnu správu v kontexte riešenia tých palčivých alebo závažných problémov, ktoré mesta a obce na Slovensku aktuálne majú. A v tomto kontexte vystáva ďalšia požiadavka, ktorá je taká kontinuálna a spája nás aj s požiadavkami z minulého roka, to je úprava zákona o sociálnych službách, konkrétne paragraf 75, kde vzhľadom na tú zlú finančnú situáciu samospráv sme žiadali politické strany, ktoré kandidovali v parlamentných voľbách, obzvlášť tie, ktoré mali šancu sa dostať do vlády a viaceré strany aj podpísali záväzok, že paragraf číslo 75 sa vráti v čase do roku 2019-2020, keď obce a mestá nemali povinnosť platiť platby neverejným poskytovateľom sociálnych služieb, nie preto, že by sme nechceli platiť, ale preto, lebo tie peniaze dnes mestá a obce reálne nemajú.
A tu je treba sa sadnúť za jeden rokovací stôl, máme dohodu s ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny, že k tomu teda dospejeme k nejakému rozhodnutiu, lebo obce a mesta v rámci Slovenska na toto rozhodnutie čakajú, lebo ak vám chýbajú peniaze, nemáte peniaze a máte platiť ešte navyše, tak je to, by som povedal, veľmi zlá kombinácia pre súčasnú ekonomickú situáciu miest a obcí na Slovensku. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujeme pánovi predsedovi. Niekto ďalší z členov predsedníctva? Pokiaľ nie, nech sa... Môže pán primátor Prešova. Tak nech sa páči, pán primátor Prešova, pán František Gorňák, nech sa páči. Samozrejme, uvedomujeme si aj to, že tá situácia v štáte nie je dobrá, ale stále počúvame o tom, že bankám sa relatívne dobre darí, hlavne počas kríz energetickým spoločnostiam. Preto ja si myslím, že je úplne spravodlivé, aby sa štát aj s obcami podelil o týchto zvýšených nákladov, pretože tieto náklady zaplatili naši obyvatelia, ľudia, ktorí bývajú v našich mestách. My sme ich zaplatili pri prevádzke škôl a školských zariadení a preto si nemyslíme, že by mali kryť iba výdavky štátneho rozpočtu, ale každopádne to navýšenie podielových daní o daň z príjmu právnických osôb je alfa a omega a v čase, kedy sa práve týmto, ktorí na našich obyvateľoch získavajú veľké benefity, je čas, aby to vrátili samosprávam, pretože sociálna politika sa robí u nás v mestách, nie v štáte. Čiže to je dôležité povedať, že my máme sociálne služby, my poskytujeme terénu sociálnu prácu, my vozíme ľudí do práce, jednoducho všetko, čo sa urobí, je dôležité. Takže štát by nemal robiť sociálnu prácu opatreniami plne na mzdovej časti obyvateľstva, ale mal by podporovať samosprávy, pretože dobrý život vieme zabezpečiť len my v mestách a obciach. A toto, kým nebude na Slovensku úplne jasné a nebude prioritou, tak stále tu budeme stať na takýchto tlačovkách. Ďakujem. Ale ďakujem pánu primátorovi Prešova. Ešte za obce, poprosím. Nech sa páči. Prvý podpredseda z MOS, pán Martin Červenka, nech sa páči. Pán predseda to načrtol, Perko, pán primátor potvrdil slova o zlej finančnej situácii. My tu stojíme už niekoľkýkrát pred vami a rozprávame vám o tom, že pokiaľ už aj mesta majú obrovské finančné problémy, tak ak sa bavíme o malých obciach aj vzťahom na paragraf číslo 75, tak keď si zoberete, ja vám len pre predstavu poviem o obci, ktorá má 150 obyvateľov a 5 ľudí odkázaných na sociálnu pomoc, čiže sú umiestnení v DSS-ke. A si predstavte, že táto DSS-ka chce 350 eur mesačne za každého tohto človeka. Tá obec sa dostáva do takej situácie, že je na ňu vyhlásený exekučný titul a obec vlastne skončil. A ak sa bavíme o obciach do 100, alebo 150 alebo do 500 obyvateľov, tak na Slovensku ich máme 1100. To je všetko, ďakujem. Ďakujem pánovi prvému z MOSu. Nech sa páči, dámy a páni, teraz je priestor na vaše otázky. Nech sa páči. Dobrý deň, Klaudia Malcová, televízia. No, ja by som sa chcela spýtať, že čo tam hrozí, aké rizika, ak teda tie finančné prostriedky nebudú navýšené? My sme to opakovali viackrát, že už obce a mesta nemôžu ísť cez toho zvyšovania daní a poplatkov, lebo tieto opatrenia boli prijímané buď v decembri roku 2022 alebo v decembri roku 2023. Už tu máme tú druhú stranu, o ktorej sme stále rozprávali aj bývalej vláde, teda aj pána Matoviča, potom aj pána Hegera, potom aj pána Odora. Hovoríme to znova, že pôjdeme cestou znižovania tých služieb, ktoré poskytujeme. A to už bolo povedané viackrát, napríklad na komore miest v rámci ZMOSu, že prvé, čo budú, tak budú obmedzované športoviská, lebo obrovské náklady nás stoja pre všetkým prevádzka zimných štadiónov a plavární, ale nie sme ďaleko od toho, že viaceré mesta avizujú, že sanujú štát, pokiaľ ide o činnosť mestskej polície, že môže byť mestská polícia nejakým spôsobom obmedzovaná aj činnosť a môžem hovoriť o každom jednom portfóliu s tým, že samozrejme, že to oblasť sociálnej politiky, pokiaľ ide o materské školy, školské kluby detí, základné umelecké školy a ďalšie, na to budeme siať ako naposledné, lebo nechceme, aby rukojemníkmi v tomto stave boli rodičia a deti. Ale v každom prípade vieme, že šport sa dotýka tiež detí, ale tam budeme musieť začať. Plus samozrejme kultúra. Je to úplne normálne, že šport a kultúra je vnímaná v našich ekonomických podmienkach ako nadstavbová, to znamená, že prvé bude nadstavba. Nechceme zasíňať verejné osvetlenia, nechceme znižovať bezpečnosť v rámci miest a obcí, ale keby tá situácia bola vyhrotená, čo sa nám už stalo, keď sme žiadali kompenzácie minulý rok, ak si pamätáte, 30. januára sme zhasínali verejné osvetlenie, lebo vtedy sa s nami odmietali čo len baviť a nebola stanovená kompenzačná schéma USB na to, že vtedy tie energie boli abruptne vysoké.
pokiaľ ide o silovú energiu elektrickú a takisto aj ceny plynu. Dneska tá situácia je trošku lepšia, treba povedať objektívne. Na druhej strane, v tomto čase nám kázali zvyšovať platy aj v januári, aj v septembri a toto zvyšovanie platov musíme teraz celoročne akceptovať. Toto treba povedať, že medziročná inflácia bola na úrovni 10%. Ak zoberte, že 10% inflácia, 22% nárast miest a máte tie isté peniaze, ktoré boli minulý rok alebo o niečo menej, tak sa to nedá utiahnuť. Toto vám povie ktorýkoľvek ekonom. Na to treba ono, že stačí prvý stupeň základnej školy, to znamená ročník 1 až 4 a dokážete to matematicky pochopiť. Čiže tá situácia je vyhrotená a my musíme o tomto hovoriť. My nikoho neobviňujeme, teraz je to zbytočné niekoho obviňovať. My dnes sme tu preto chceli byť partnermi a hovoríme, že je potrebné tú situáciu riešiť. Chceme aj čiastkové riešenia, také tie malé, ktoré momentálne najmenej bolia vládu a najmenej bolia zodpovedné ľudí za rozpočet a to je to, že ideme míňať vlastné rezervné fondy na bežné výdavky, ktoré by nám mal zagarantovať štát, ale ideme do tej miery, že to nechceme celé prejesť, lebo to sú tie peniaze, ktoré nám chýbajú pre rekonštrukcia ciest, chodníkov, verejného osvetlenia, športových a tak ďalej. A potom je tá druhá vec, že chceme si aspoň trošku pomôcť, kým dojde nejakému zásadnému politickému rozhodnutiu tým, že ten výnos daní z príjmov právnických osôb bude jednorazovo vyplatený, to znamená, že vám naskočí trošku väčší objem peňazí, ktorý sa ale v priebehu 2-3 mesiacov minie. Ale jednoducho to bude ten priestor na to, aby sme s vládou a s ministrom financií hľadali riešenie. My sme pripravení, aj sme navrhli niektoré riešenia, ale nechceme o nich hovoriť teraz pred kamerami, ale veríme, že dostaneme sa aspoň nejakému takej teórii, že aspoň 50% toho, čo navrhujeme, bude akceptované. Ak sa toto podarí, tak sa nám samozrejme výrazne pomôže. Ak nebude akceptované nič, potom sa sem postavíme a povieme, že v júli, v auguste, že nemôžete počítať, že od septembra bude ľad a nemôžete počítať s tým, že mesta napríklad budú prevádzkovať plavárne, lebo na to nebudú peniaze. Ak si pamätáte, prvé zatvorenie štadióna bolo v Gelnici v decembri 2022 a prvé zatvorenie plavárne bolo v januári 2023 v meste Svit pod Tatrami. To znamená, že už tu máme precedensy, ktoré sa udiali práve preto, že tie zdroje a peniaze neboli. Môžem niečo doplniť? Nech sa páči, Vládko. Pán primátor zvolená, pán primátor, nech sa páči. Ja som ešte o jednej hrozbe chcel povedať, keď vlastne nebudem mať dostatok peňazí. Viete, že teraz čerpáme európske financie a ak by Slovensko nečerpalo európske financie, tak by sa dostalo do recesie. A keď veľkým zdrojom týchto investícií sú práve samosprávy a ak my nebudeme na spolufinancovanie, tak naozaj všetko zastavíme, lebo potrebujeme v priemere 8% na to, aby sme mohli spolufinancovať veci. A aj keď teraz čerpáme napríklad v našom meste, ideme stavať škôlky, viac ako 300 detí, s tým, že všetko sa to nedá postaviť iba z plánu obnovy, tam sú aj nejaké veci, ktoré sú neoprávneným nákladom a keď to nebudeme mať, tak všetko to stopneme. A vlastne nebude Slovensko čerpať eurofondy a bude problém aj v rozvoji krajiny, aj v tom, že z každého eura ide 20% DPH do rozpočtu štátnej pokladnice. Čiže ak nám tie peniaze dajú, my veľkú časť z nich vrátime nazpäť do štátnej pokladnice. Nech sa páči. Na doprostrednej situácii my už v takom stave, že viaceré mesta pri príprave rozpočtu na tento rok znižovali splátky istiny voči bankám, čo sa to historicky nikdy nedialo. Ale ak samosprávy nevedeli inak, a nechceli siahať na služby pre občanov, tak rokovali s bankami, pričom samospráva bola najlepší partner pre banky a dneska už banky avizujú, že aj samospráva nie je istá len preto, lebo nemáme na splátky istiny. Aj tam hľadali úspory preto, aby ho vôbec mohli prijať podľa zákona stanoveného princípu vyrovnaný rozpočet. Napríklad hovoríme o samosprave, ktorú sám reprezentujem. Nech sa páči. Dobrý deň, Tamara Lesná, Teatri. Ja by som sa chcela spýtať teda tak možno tak vecne, že tie finančné prostriedky, ktoré samospráva minulá vláda vlastne znížila ich prítok, chcete žiadať momentálne ministra financie, aby sa to obnovilo? My dnes žiadame, aby ten výpadok bol aspoň šťastne kompenzovaný. My sme prišli o 3,4 miliardy eur. 236 miliónov máme vykompenzovaných výnosom dane z príjmov právnických osôb. Aj moji kolegovia povedali, že tá čiastka by mohla byť vyššia. Potom tu ale máme možnosť baviť sa o tom, že súčasťou podielovej dane môže byť napríklad aj daň z pridanej hodnoty. A teraz nechcem nikoho na nič navádzať, ale napríklad keby sa podarilo takúto daň zvýšiť o 1%, každý makroekonóm vám povie, že koľko to asi peňazí, mimo teda základných potravín, aby to necítili tí sociálne najslabší, tak je to možno, že výnos na úrovni 350 miliónov eur, hovorím o 1%. Ak by toto 1% napríklad išlo do rozpočtu miest a obcí, tak by sa tým výrazne pomohlo. Samozrejme, ale že na toto momentálne nie je politická vôľa, respektíve my to žiadame, ale zatiaľ nie sme vypočutí. My to žiadame, pretože to je taký návrh, hej, že napríklad tuto sa dá, lebo my si uvedomujeme, čo povedal aj kolega
primátor z Prešova František Oľha, že vláda je vo veľmi zlej situácii. Slovensko je vykresľované ako krajina, ktorá má, alebo štát, ktorý má najhorší rozpočet, najhoršie východiska. Jednak z titulu dlhu, jednak z titulu demografie a dneska sme zaradení do krajín, ako je Luxembursko, Belgicko, Malta a Slovinsko. To sú štáty, ktoré majú najhoršie rozpočtové vyhliadky a najhoršie rozpočtové hospodárenie. A v týchto piatich je Slovensko uvádzané ako najhoršie. Hoci teda vieme, že sú iné štáty, ktoré majú ďaleko väčšiu zadlženosť než 60% HDP, ale tým, že máme zlé vyhliadky demografie, tak samozrejme, že nám je to prizvukované, že my musíme teraz haltovať. A my nechceme dostať štát do veľkých problémov. Len snažíme sa nájsť nejaký modus vivendi, aby aj štát bol spokojný, ale aby sme my mohli plniť funkcie voči našim občanom a slúžiť našim občanom. A to tvrdíme stále, celý ten tím, ktorý tu je, aj ktorý dnes rokoval a ktorý bude rokovať na rade aj na sneme z MOSu, že len chceme, aby tí politici pochopili to, čo vedia v Čechách, čo vedia v Poľsku, že základ spokojnosti občanov z verejnej politiky začína spokojnosťou mieste trvalého bydliska. A práve tieto služby, ktorých je 70% toho, čo občania pre svoj život potrebujú, poskytujú mesta a obce Slovenskej republiky. A my sa dožadujeme toho, aby boli vypočutí a aby sme nehovorili o tom, že rozhodnutia nebudú urobené bez diskusie, ale aby tá diskusia viedla potom aj k opatreniam, ktoré budú vedieť mestám a obciám pomôcť práve preto, že každý ten politik, ktorý s nami podpísal memorandum, alebo s nami diskutoval, povedal jednoznačne, že si uvedomujú zložitosť situácie a dajú dneska počiatnutá napríklad diskusiu o tripartite, kde som bol prekvapený ako zamestnávateľia, ale aj odborári na rokovaní hospodárskej a sociálnej rady vlády demonstrovali a povedali áno, dnes potrebuje najviac pomoc samospráva. Lebo aj tí podnikatelia, tí odborári vedia, aké problémy tie obce a mesta majú. Ja som veľmi rád, som vďačný za to, že aj zamestnávateľia, aj odbory sa postavili na stranu samosprávy, lebo vedia, že 70% služieb od narodenia až po starobu a smrť jednoducho plnia mesta a obce Slovenskej republiky. A toho sa mi dožaduje veľmi korektne, slušne a vecne. Takže na základe týchto opatrení by ste mali lepšiu situáciu ako predtým, než sa toto stalo, alebo... No, keby sa nám tie peniaze vrátili, my vieme, že v roku 2025 napríklad sa hovorí o tom, že tá jedna čiastka z toho daňového bonusu, tých 40 eur, by mala skončiť. Ak skončí, tak sa aspoň niečo vráti z výnosu daní z príjmov fyzických osôb do rozpočtu. To je taká tá malá pomoc. Potom samozrejme, že rokujeme o ďalších veciach, ktoré by mohli pomôcť, lebo sa hovorí, že aj tých 100 eur by mohlo byť testovaných príjmami. Že ten zvyšný bonus 100 eur by mohol byť riešený tak, že tí, ktorí zarábajú priemernú mzdu, by mali plnú výšku. A ľudia, ktorí zarábajú množe nad 3000 eur, by už nemuseli mať ten daňový bonus, lebo majú ten príjem vyšší. To je otázka solidarity a v tom, že v akom stave sa nachádza štát a že tí, ktorí majú menej peňazí vo výplatách, by ten daňový bonus mali mať celý vo výške 100 eur a čím sa tá mzda zvyšuje, tak tam by ten bonus mohol byť čosi nižší a tí, čo zarábajú nad 3000 alebo na 4000, by už nemuseli mať ten daňový bonus. Viete, my sa tiež bavíme ako primátori a starostovia a hovoríme o tom, že teda napríklad primátori a starostovia nepotrebujú ten daňový bonus, pretože vedia, že máme slušné príjmy a vieme sa o deti postarať a jednoducho tie peniaze sa vrátia do rozpočtov obcí a miest. Ale takí sú nielen primátori, starostovia, máme tu manažerov, máme tu politikov na úrovni vysokých štátnych úradníkov a tak ďalej, lebo toto išlo všetkým. Vtedy sa ako príklad dával práve pán predseda parlamentu a on sám hovoril, že nepotrebuje na tých neviem koľko detí, ktoré ešte pán predseda, že nepotrebuje dať daný bonus. A tu treba povedať, že my sa iba držali to, aby sa tieto peniaze vrátili. Keď sa to vráti, veľmi sa pomôže, lebo viete, čo je problém. Vy odídete túto kúsok za hranice, nehovorím o Rakúsku. Stačí Česká republika a Poľsko a vidíte ten obrovský kvalitatívny rozdiel úrovni ciest, komunikácií, športovísk a podpory občanov, pretože financovanie samospráv v Čechách a v Poľsku je výrazne lepšie. A to nie je, že na posledné roky, to sú už 10 ročia. A potom ten rozdiel medzi nami, Čechmi a Poliakmi, narastá. A potom občania sa pýtajú, že kde nastala chyba. A to sa pýtame aj my len preto, lebo chceme tým občanom doručiť tú istú kvalitnú službu, ako naši kolegovia v Čechách, alebo ako naši kolegovia v Poľsku. Ale ešte ma doplní pán starosta Martin Chrén. Ďakujem pekne, ale krátko na tú vašu otázku. Tá suma 500 miliónov eur, ktoré hovoríme, že ju súrne potrebujeme, to je naozaj len suma z dôvodu výpadku z jedného jediného opatrenia, a to je daňový bonus, keď si časť politikov povedala, že na úkor peňazí samospráv si urobí predvolebnú kampaň. To je všetko. Len tieto peniaze žiadame naspäť dokompenzovať, hovoríme, že ich potrebujeme. Okrem toho sme mali obrovské iné náklady. Rast cien energie, inflácia, obrovské množstvo iných opatrení, ktoré štát prijímal, ktoré znamenajú náklady, ktoré platia obce, nikto ich nevykompenzoval.
Našim zamestnancom sa zvýšili za posledné roky mzdy o viac ako 80%. My sa z toho tešíme, chceme ich dobre zaplatiť, ale nám tie peniaze nikto nedal. Nás len prinútili tie platy zvyšovať. A to, aká bola inflácia, že teplo v škôlkach išlo o 48% hore, pardon, 148% hore v jednom roku, toto my nežiadame, aby nám štát preplatil. Hovoríme, že toto všetko uskromníme, ušetríme a urobíme sami. Ale tie peniaze, ktoré nám zobrali z dane z príjmov fyzických osôb, tie potrebujeme naspäť. A to je 500 miliónov eur. Čiže my na rozdiel od všetkých ostatných ani nežiadame kompenzovať všetky inflácie, všetky problémy, všetky ostatné veci, ktoré spravili. Len to, čo nám vzali a bez čoho naozaj sa nedá fungovať. A nevedia fungovať už nie len malé obce, ktoré v zásade už sa dostávajú naozaj že do stavu exekúcií a do stavu krachov. Už nevedia fungovať veľké obce, už nezostávajú žiadne peniaze na investície a to, čo je veľmi dôležité, my naozaj už z čoho nemáme ani len platiť to kofinancovanie v európskych projektoch. Takže nebude z čoho stavať nové školky, nebude z čoho robiť absolútne žiaden rozvoj. Chceme len vykompenzovať to, čo nám zobrali. Nie všetko ostatné, čo zdražilo, čo žiadajú vykompenzovať všetci ostatní. Môžem sa ešte opýtať? Zuzana Fečová, Markíza. Ja by som sa ešte spýtala na, ste spomínali, to financovanie neverejných poskytovateľov sociálnych služieb. Vlastne na to potrebujú mesta a obce doplácať v podstate na toho dôchodcu sumu, ktorú teda, ako vravíte, ste pravili pán podpredseda, že v podstate, keď už sú štyria takí, tak akože obec už nemá z čoho. Vy máte prediskutované s ministerstvom práce nejakú, nejaký model, ako by to mohlo po novom fungovať, lebo keď nefunguje to tak teraz, lebo hovorilo sa o nejakom paušáli alebo o zrušení nejakého jednotného poplatku, ako teda? Teraz boli snemy regionálnych združení, veľa z nás behalo po týchto snemoch, takže si pýtalo presne túto informáciu od starostov a primátorov, ako vnímajú konkrétne tento problém a tie návrhy zo strany ministerstva na riešenie. Ja vám poviem, že 85% primátorov starostov hovorí, paragraf 75 sa musí zrušiť, alebo ja som im povedal, že ešte také B, že tam bude jedno slovíčko a bude tam napísané, že môže zaplatiť. Že my rozhodneme, ktorému obyvateľovi zaplatíme, pretože je na to odkázaný, lebo ja vám poviem z vlastnej skúsenosti, u mňa takisto bola pani babička 85-ročná, ktorá nemala nikoho. Čiže ja som prišiel a my sme sa dohodli, že my to doplatíme, súkromného poskytovateľa sociálnych služieb, pardon, ale sú drvá väčšina tých ľudí, keď si predstavíte, že je človek, ktorý má dom, ktorý ho predá a potom je odkázaný, pretože to tak zákon hovorí, on je odkázaný a my mu máme doplatiť 250-350 eur, a sú sociálne zariadenia, ktoré tvrdia, že im stačí 50 eur. A keď si povieme na rovinu, ako je možné, že v jednej obci pýtajú 250 eur za tie isté služby, niekde pýtajú 50 eur. A je to možné iba tým, že ten výpočet je tak nejednoznačný, to je prvá vec, a socioekonomické náklady, ktoré oni majú, sa zvyšujú napríklad zvýšením nájomného. A si predstavte, že existujú také zariadenia, kde si zvyšujú nájomné manželie. Muž na ženu zvyšuje nájomné, lebo on je majiteľom budovy a ona je správcom DCSky. Čiže to sú absolútne nonsensy, ktoré sa dejú v tejto krajine, ktoré my musíme znášať a nemôžeme ich ani skontrolovať. Čiže tých problémov v rámci toho paragrafu 75 je strašne veľa a my teda tvrdíme, že ten paragraf 75 nemôže existovať, prípadne môže existovať s jedným slovíčkom môže. Tak ešte doplním to, že ten zákon, respektíve paragraf 75 bol v kategórii môže. To bolo a my to chceme vrátiť do tej kategórie, že môže. Že ak presne ako povedal kolega pán starosta, že potreboval tú službu, nemal verejného poskytovateľa, objednal si u neverejného, lebo používa súkromné, to sú veľmi citlivý neverejný poskytovateľ, takže neverejný poskytovateľ, objednali si, zaplatil, lebo nemali inú možnosť. Ale pravdou je to, že my sme napríklad navrhovali, že nech ten paušál predstavuje takú istú čiastku, akú samospráva dopláca na vlastné zariadenie. Pre vlastných klientov v vlastnom zariadení. Lebo fakt sú zariadenia, kde tlačí 50 alebo 80 eur a sú zariadenia, kde pýtajú 200 eur, 300 eur za tú istú službu. A presne tie náklady niekedy narastajú, ako to bolo povedané, a ešte vás sa doplniť chcel pán Dreger, pán predseda Komory ministri. Ďakujem pekne. Ja ešte by som sa vrátil k tomu štátu, respektíve k tým dane z príjmu fyzických osôb. Tak napríklad štát robí to proinvestičnú, a teraz poviem takú politiku, že odpustí firme, ktorá ide na naše územie, poviem príklad na 3 roky daň z príjmu, čo je naša 70% daň, čiže aj tak skryte prichádzame o peniaze v rámci našich príjmov. A čo sa týka
neverejných poskytovateľov, tak tu nám by sme potrebovali naozaj, kde tie peniaze idú a na čo idú. Proporcionálne, normálne rozčleniť podľa účtovného schémy, na čo sú použité tie peniaze v rámci toho nášho klienta, za ktorého platíme. Toto je napríklad jedna z vecí, ktorý neverejní poskytovateľa nevedia poskytnúť. Preto chceme 75-ku dať preč a transparentne to spraviť tak, aby tí ľudia tú pomoc dostali, za to sme zodpovední, sú našim trvalým bývajúcim ľuďom, potrebujú to, ale za druhej strane musíme vedieť, že na čo tie peniaze idú, na čo tie prostriedky z verejného rozpočtu idú. Pán starosta mestskej časti Bratislava. Možno, aby ste pochopili aj takúže dodatočnú komplexitu toho problému. Teraz si predstavujte, tu máte neverejných poskytovateľov, ktorí vyberajú poplatky od klientov, okrem toho pošlú faktúru obci, dostávajú aj peniaze od štátu a majú vyššie príjmy ako my obce, ktoré máme vlastné zariadenia. Máme nedostatok opatrovateľiek, tak samozrejme títo súkromníci, ktorí potom za naše peniaze preplatia naše opatrovateľky a my v tých našich obecných zariadeniach nemáme ani len zamestnancov, aby sme sa mohli starať o seniorov, pričom my sa staráme väčšinou o tých najviac sociálne odkázaných, ktorí si naozaj nemôžu dovoliť zaplatiť tie veľké poplatky v tom súkromnom zariadení. Čiže takýmto spôsobom nielen, že sa likvidujú obecné rozpočty, ale tak, ako je dnes nastavený zákon, likviduje vlastne aj poskytovanie sociálnych služieb pre tých úplne najviac zraniteľných, pretože robí ten tzv. Crowding out efekt, efekt vytlačania našich vlastných služieb tým, že nám tí, ktorí od nás sú povinne dotovaní, potom prekupujú našich zamestnancov a u nás nemá kto pracovať. Ďalšia otázka, nech sa páči. Ak sa môžem ešte opýtať, či Ligová RTVS, máte nejakú informáciu aj zo strany ministerstva financií alebo vlády, že či sú naklonení takýmto opatreniam? Môžem povedať, že zatiaľ máme preddohodnuté, že by sme sa mohli teda zhodnúť v jednej veci, že sa upraví zákon o rozpočtových pravidlách a uvoľnia sa na to, aby sme mohli tieto kapitálové zdroje rezervných fondov použiť na bežné výdavky. Ešte rokujeme, ale mali by sme doceliť pozitívnu dohodu. A potom je tam aj tá diskusia o tom, že by jednorázovo tá likvotná časť výnosu dane z príjmu právnických osôb bola vyplatená buď do konca apríla, alebo to dane skôr do 20. mája. O tomto rokujeme a nedošlo k zásadným rozporom, to znamená, že je dôvodný predpoklad sa domnievať, že by sme mohli dohodiť a potom aj spoločne oznámiť, že toto sme sa dohodli, ale toto nie je systémové riešenie, to je riešenie čiastkové, fakultatívne na vyriešenie toho akutného problému nedostatku zdrojov na bežné výdavky. Ďalšie otázky? Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ďakujeme členom predsedníctva, najmä vám, dámy a páni, za vašu účasť a prajem vám pekný deň. Dámy a páni, ďakujeme všetko dobré, dovidenia.